Milí kolegovia, dostala sa ku mne ďalšia dôležitá informácia a to je podpisovanie dokumentov u PACU správcom konkurznej podstaty. Pri podpisovaní dokumentov nahrádza úhradne overený podpis mandátny certifikát, ktorý preukazuje zákonné oprávnenie konať a podpisovať dokumenty v mene UPACU. Tento mandátny certifikát získate u certifikačných autoritách. Máme buď štátnu alebo máme súkromnú, podáva sa žiadosť. Pri štátnej je bez poplatku, môžete to urobiť online, to znamená cez ústredný portál slovensko.sk vyplníte formulár a zároveň vám bude potom autoritou vydaný certifikát. Budete pri týchto obidvoch certifikačných autoritách, či už ide o komerčnú alebo štátnu, potrebovať doklad totožnosti a oficiálny doklad preukazujúci mandát správcu a potom vám vlastne autorita vydá certifikát. Pri komerčnom je jediný rozdiel a to v tom, že je za poplatok a budete ho mať pravdepodobne rýchlejšie vybavený. Takisto to môžete urobiť buď online alebo na pobočkách, ktoré certifikačná autorita má. Želám pekný deň, pekný zvyšok leta a čoskoro sa vidíme na seminároch. Teším sa.